Well, dámy a páni, monštra a monštrojí, nazdar a vítajte v ďalšej epizóde Fallout 4. Alebo ho môžem otvoriť. Jo, môžem ho otvoriť, paráda. Pretože tie, čo sú také ohnuté, tie otvoriť nemôžete, ale tie, čo sú rovné, tie môžete otvoriť. Akurát potrebujete mať nejaký... Holy shit, emigranti, dámy a páni! What the fuck? Nevážne. Nevážne, emigranti. Prečo? Prečo by ste pre Boha chceli vyrvať môj krk? Kriste, pane, čo proti mne máte? Ja som taký slušný človek, ktorý vám prišiel vyrvať vám váš zasraný krk brokovnicou. Skurvy si, poďte na mňa, motherfucker. Viete, čo potrebujem? Potrebujem toto. Bring it. Oh yeah, bring it. Oh yeah, bring it, bitches. Oh yeah, bring it. Kdo je tu další? Come here, bitch. Come here. Come here. Ty strocica. No, není boj. Ještě jedno. Počul jsem, že ty možná čo. Kurva, proti. Žeru. Hovna. Píče, ještě, píče. Ty máš do hlavy. Bam. Ještě jedno další. Come here, me. Come here, me. Bring it. Bring it. Bring it. Bring it. Bring it. Bring it. Bring it, bring it, bring it. Sorry. Myslím, že mi to psycho troška vliezlo na mozolko rovnako ako mojemu charakteru, dámy a páni. To je maximálne v poriadku, nic sa nedeje. Ja sa určite vrátim do svojho normálneho stavu za niekoľko minút. Ale predtým... Bring it! What? Sorry. Ja sa fakt budem snažiť ukludniť, ale musím sa snažiť, to psycho robí svoje, dámy a páni. To je tá sračka na rozpustenie radiácie, chcem povedať, odstránenie radiácie z váh, proste jednoducho... Jo, presne to som chcel povedať. Slovíčka sú ťažké, nepozerajte sa na mňa. Som retard. Trocha. OK, transmitter bol modifikovaný. Jop. Tak ma nespochybnuj, ty kus idiota. I'll let you do the honors. This, my friends, is the moment we've all worked towards. After all your effort. Sorry, ja som musel. To bolo tak neodolateľné do piči. The time has finally come to start. Ja som musel. No longer will we be forced to... Okay. The Institute is now truly mankind's best known. Thank you. What? All of you. Inštitút je už teraz naozaj najväčšia nádej ľudstva. Do piče, ja mám zase chuť vráziť tomu kokotovi. Okay, čo má robiť? Prečo idú? Stačí, aby jeden z vás zmrdov nesúhlasil s tým, čo ja budem chceť povedať. Stačí, aby ste raz nesúhlasili. Teraz som tu šéf kúrňa Fixia. A keď ma naseriete, tak vám vyseriem vám na stôl, normálne granát vám vyseriem na stôl. Normálne nukleárny granát vám vyseriem. A ty si pohni, cica. Ideme na meeting. OK, vyseriem im normálne ten nukleárny granát na stôl. Nech sa pojebu. Keď to by som mal spraviť, asi aj nech čokoľvek povedia, pretože je to docela prdel, obstraním. Ty vole, aj tak mám z tejto epizódy najväčšiu prdel z toho, ako som tam dvakrát rozmrdal toho Šona. OK, počkaj, ten meeting sa odohráva niekde tu, takže nepôjdeme po schodoch, ale prečo tam nevyletie, že jo? Kde to kurňa fixom? What? Kde to som?
OK, že chcú byť prví, čo nás privítajú a sú radi, že sa s nami stretnú. OK, tak ja si sadnem. Sú radi, že sa s nami stretávajú. Hej, vidíte, môj cool armoru ma mrdí. Vy vyzeráte jak buzny a vyzerám jak šéf. OK, No prdele, na čo som tu riaditeľ? Veď tí idioti rozhodli úplne bezo mňa. What the fuck? Čo vy kundy? Ja jen tu vyserem ten granát. OK, OK. Bitch, shut up, direktor. Ty kunda, nás vôbec nezaujímaš. Viete čo? Viete čo? Žerte, hovna. Oh, čus, ty zdechlina. Hello, Sean.